Som rada, že môžem pracovať vo firme, ktorá mi poskytla aj bývanie v rodinnom dome. Mám to blízko do práce a bývame tu ako štvorčlenná rodina. U vyše 500 zamestnancov je spoločnosť HSH obľúbená hlavne vďaka ich unikátnemu sociálnemu programu. Slovenská verejnosť ich pozná cez prvotriednu hydinu so značkou Kura Kráľovské. Tajomstvo lahodnej chuti týchto produktov spočíva predovšetkým vo welfare chove kureniec. Zdravé mäso je o voľnosti. Naše kurence majú o polovicu viac priestoru ako v priemyselných chovoch. Cez deň pijú a jedia kedy chcú, v noci oddychujú a spia. Vždy ich krmíme minimálne 40 dní a staráme sa o to, aby boli v úplnej pohode. Zamestnanci majú každý deň v práci raňajky s obedom za 1 euro. Okrem toho majú zabezpečené pravidelné lekárske prehliadky či dôchodkové sporenie. Výnimočnosť a jedinečnosť sociálneho programu spoločnosti HSH sa odráža aj na vysokej kvalite ich výrobkov. Naším prémiovým produktom je kura nitria, ktoré je chované vo voľnom výbehu, kráľovsky obklopené prírodou. Celkovo sa spracovaním hydiny zaoberáme od roku 1992. Sme slovenská firma, ktorá produkuje zdravé, kvalitné, čerstvé hydinové výrobky. Naša filozofia je o budovaní trvalých vzťahov so zamestnancami, so zvieratami, s prírodou. Etika je pre nás absolútnou prioritou. Spoločnosť HSH charakterizuje prvenstvo naprieč celým výrobným procesom. Ako prví na Slovensku používali technológiu chladenia hydinového mäsa vzduchom. Ako prví garantovali kura chované podľa welfare štandardov. Svoje produkty chcú mať pod dohľadom od začiatku do konca. Preto zákazníkom odporúčajú nakupovať priamo v ich podnikových predajniach, kde je mäso spoľahlivo čerstvé a ideálne na domáci gurmánsky zážitok. Kura Kráľovské. Vládne chovu, vládne chuti.